Verím, že ste počúvali pozorne Božie slovo, zvlášť Evangelium. Jedného dňa začiem takou, takou, rad, takým radostným príbehom, pretože jedného dňa prišiel za mnou niekto, kto veľmi dobre počúva Božie slovo a pýta sa ma Vládko, vieš, že Ježiš bol aj v Číne? A pozerám na ne a vrajím, v Číne? Ježiš v Číne? Ty vážne si pozorne počúval alebo pozeráš dobre na... A on braví, že áno, a on mi hovorí, že vládko, nevidel si však aj v tom evanielu, ktoré si práve dnes, ktoré sme dnes počuli, sa hovorí, že Ježiš bol mocný v Číne. Á, v Číne bol mocný. <laughs> takže sme sa trošku zasmiali, on ma tak dostal, že Ježiš bol aj v Číne, teda že to je napísané dokonca v Božom slove, tak sa môžeme zaspievať aj my. Takže Ježiš nebol v Číne, ale bol mocný v Číne. Aleluja, takže Ježiš je mocný. Činoch. Ježiš je mocný v konaní, ale je to sympatické a pekné takto sa aj zasmiať nad príbehom Pána Ješa Krista. Výborné, dnešné Evangelium o emamských účeníkoch nám ale ukazuje na inú charakteristiku Pána Ješa Krista. A tú charakteristiku, o ktorej vám chcem práve hovoriť dnes, tú charakteristiku žil on sám od začiatku dokonca Ježiš Kristus. Je to o vernosti. Tá charakteristika Ježiša Krista, tá charakteristika aj dnes, ktorá vychádza práve z toho čítania z týchto evanielia, je práve charakteristika o vernosti. Ak sme dobre počúvali, tak uh, si všimnite, ako Ježiš, ktorý je živý medzi svojimi učeníkmi, zjavuje sa učeníkom, tak Ježiš nasmerúvava týchto učeníkov opäť a znovu sa vráti kde? Naspäť do Jeruzalema. Nasmerúvava každého z učeníkov istým správnym smerom v živote. Istým správnym smerom. A ten najsprávnejší smer je vždycky vernosť. To kráča vo vernosti, kráča tým správnym smerom. To kráča vo vernosti, kráča tým správnym smerom tak je to aj v živote, a tak to bolo aj v živote Ježíša Krista, a tak to malo byť aj v živote jemavských učeníkov, pretože ich príbeh tiež nám ukazuje trošku na to, ako oni opustili túto vernosť. Ako oni prestali, ako keby už dôverovať, prestali sa zameriavať na tie Božie slova, na Kristové prisľúbenia, na to ich povolanie, ktoré oni samotní mali od Ježíša, a utekali vonku preč z Jeruzalema. Utekali nejakým smerom, iným smerom jednoducho. Utekali niekde inde, pretože sa strácala v ich srdciach aj nádej. A preto dnešné evanilium a vlastne aj ten, um, ten, spôsob, alebo to konanie Iša Krista po zmrtvých staní je jedno veľké konanie Iša zmrtvých stáleho, ktorý ako zmrtvých stále ide bojovať za niektoré základné veci v životoch učeníkov, ale aj v živote každého jedného z nás. Za čo základné Ježiš Kristus bojuje každý deň, ak nie za našu vernosť? Ježiš bojuje ako zmrtvý stali za tvoju, za moju, za našu vernosť. S tým takým skutočným bojom v podstate aj v našom živote, ak si to uvedomíme, je, tým skutočným bojom je vždycky ten boj o vernosť. Je taká bitka o vernosť. Je to poriadna bitka však niekedy v našom živote, kde je naozaj Duch Svetý musí prísť s mocou a síľou, aby nám pomohol zvýťaziť tento boj, boj o vernosti, ako to bolo aj v živote emavských učeníkov. Kde Ježiš dokonca m, sa stavia pred učeníkov a práve v tých slovách, keď Ježiš hovorí m, vy otupení srdcom, vy, ktorí ste vychladli, vy, ktorí ste jednoducho zabudli na, na to, čo som vám hovoril a v tých slovách, Ježišových slovách, než v tom Evanériu, taktiež vidno, ako Ježiš ide bojovať a mocne bojovať za, za to, aby sa do srdc učeníkov vrátila čo? Vernosť. Vernosť povolaniu, vernosť uh, tom, tomu učeníctvu, vernosť aj jeho slovu. Jednoducho Ježiš bojuje z mŕtvych o, o vernosť svojich učeníkov. A to je dôležité. Pretože v našom živote je taktiež dôležité, aby sme sa v našom živote nenechali nikdy odradiť od pánovho povolania, od Ježišovho povolania, od Ježišovej cesty, od Ježišovho zmyslu vzkriesenia a takisto od jeho prísľubení. To je bytka o vernosť, to je aj tento príbeh emavských učeníkov dnešný deň. Páči sa mi pozrieť a je krásne sa pozrieť na to, že vernosť je napríklad takým snom lásky. Predstavte si lásku, ktorá sníva. O čom by taká láska mala snívať? Alebo o čom bude snívať láska? Ak by láska bola osoba, o čom by snívala táto láska? No láska by snívala určite o tom, aby to nikdy neskončilo. Aby láska nikdy neskončila. O tom by snívala láska. a to nikdy neskončilo, to je sen lásky s veľkým L. Láska, ktorá je Ježiš Kristus, láska, ktorá je Boh Otec, láska, ktorá je Duch Svety. Áno, náš Boh sníva, aby to nikdy s nami neskončilo aby to v tvojom živote nikdy neskončilo spolu s ním, ten vzťah s ním, aby povolanie, ktoré máš od neho v tvojom živote, akékoľvek povolanie, ktoré si dostal, či už do zasveteného života, do kniazského života, do manželského života, ale aj do povolania byť hlasom na púšti, byť Jánom Krstiteľom, aby to nikdy neskončilo. Láska, keď je láska v našom srdci, tak táto láska vždy sníva o čom? O vernosti. Aleluja. A jeden z takých veľkých božích snov, aj my, bratia a sestri, v kononi Jan Krstiteľ, máme vyjadrené práve aj v tom, v tom, v tom, uh, tom slove, ktoré my nazývame prorocké slovo, kde sa hovorí, že kamparmo, teda každá oáza, každá realita, bude znakom, znakom obrátenia a vernosti Bohu. Znak obrátenia a vernosti Bohu. A ty a ja sme volaní k tomu, aby sme boli tým znakom, aby sme boli tým snom, ktorý sa realizuje v našom živote, týmto znakom vernosti. Verím, že viac ako inokedy práve aj v tomto čase sme volaní, aby sme mali na našom srdci tú pečať, o ktorej hovorí taktiež piesem piesni. Zvlášť vy, ktorí žijete v mažestvách, by ste si piesem piesni mohli opäť a znovu teraz čítať a modliť sa s piesen piesni, pretože to je to nádherné Božie slovo a myslím, že 8. kapitola, je to už posledná kapitola piesne, piesne hovorí, že, že láska je ako pečať, verná láska je ako pečať na srdci. Pečať na srdci. A myslím si, že v tomto čase viac ako inokedy, každé jednou z nás Boh volá mať túto pečať na našom srdci. Pečať takej vernej, stálej, oddanej lásky. Lásky, ktorá je naklonená, k láske je naklonosť, láska je taktiež priazeň. Kto je verný v láske, ten, kto je naklonený neustále, ten, kto je priaznivo naklonený, ten, kto dáva priazeň tomu druhému, ten, ktorý je stály, ten, ktorý je naozaj taký, taký horlivý v láske. A to je dnešné Evanerim. To je premena, zmena taktiež emavských učeníkov. To je to, čo robí Ježiš Kristus v živote týchto emavských učeníkov. Môžeme povedať, že to všetko je o tom, že Ježiš robí opäť a znovu zemavských učeníkov tých verných služobníkov. Nie je totiž jedno, ako, ako slúžime taktiež v a krstiteľ a kdekoľvek a komukoľvek, keď slúžime Božiemu kráľovstvu. Ježiš od nás bude vyžadovať, vyžadovať čo? Vernosť. A jeden z najkrajších vyjadrení, jedno z najkrajších vyjadrení Ježiša je keď pôjdeme do Nebeského kráľovstva a pred tou Nebeskou bránou, ak to môžeme tak nazvať, alebo keď vstúpime do tej nebeské, Nebeského kráľovstva, Ježiš nám, nás bude vítať týmito slovami, ktoré máme ináč v evaneliách, v Matúšom evaneliu zvlášť, myslím, že v 24. kapitole, kde Ježiš hovorí a 25. Verný sluha. Verný sluha. Vítaj. Bol si verný nad malom, ustanovím ťa nad mnohým. Vojdi do radosti svojho pána. To budú slova, ktoré ja verím, že aj mne pán povie, keď pôjdem do Nebeského kráľovstva. Verný sluha vládko, poď, bol si verný nad málom, vstup do radosti svojho pána. A práve uh, Evanielia sú plné práve týchto víziev uh, Ježiša Krista, práve k životu vernosti. Aj my sa potrebujeme uh, neustále konfrontovať, ako sme na to vo vernosti v našom živote, v živote aj v povolaní Jana Krstiteľa. 24. kapitola, ináč, keď, ktorú som spomínal, aj 23, 24, 25, to sú kapitoly v Matúšovom evaneliu o tzv. poslednom čase. poslednom čase. Čo? Príde v posledný čas. A Ježíš práve v týchto kapitolách nám ukazuje na túto charakteristiku vernosti, ktorá práve bude v tomto poslednom čase v kríze že tie posledné časy budú práve časami, kde bude chýbať vernosť a pozor, tie posledné časy nie sú len poslednými časami vekmi pred druhým príchodom Ježíša Krista, ale v našom živote môžu prísť posledné časy tých krásnych, šťastných chvíľ vtedy, keď začína chýbať a ide do krízy vernosť v našom živote. Ježiš nám pripomína taktiež to slovo a verím, že to slovo pripomína nielen nemámským učeníkom, ale aj nám, každému jednému z nás, pretože sa roznoží neprávosť, mnohí odpadnú a v mnohých vychladne láska. Ale kto vytrvá do konca, bude spasený. A ďalšie Bože slovo, ktoré hovorí v 23. kapitole v Matúšovom je, kde Ježiš hovorí vy ste zanedbali to, čo je najdôležitejšie. Spravodlivosť, milosrdenstvo a vernosť. A to je obrovská výzva. To je výzva, veľká výzva, pre, aj pre nás, aj pre teba, ale pre každého človeka, ktorý chce žiť v skriesenie spolu s Ježišom Kristom. Je to výzva k vernosti, alebo výzva do vernosti prejavovať vernosť. Nielen žiť vernosť, ale prejavovať vernosť. Tak, ako ju Ježiš prejavil emavským učeníkom. Môžeme to povedať aj trošku inak, to slovo vernosť a mne sa taktiež páči hovoriť o vernosti ako o tom, že vernosť je, je spôsob konania, ktoré neustále pokračuje, to znamená neprestane. Verný je ten, ktorý neprestane prestáva milovať. Verný je ten, ktorý nezanedbáva dar, ktorý dostal od Boha. To je vernosť. Neprestať preukazovať napríklad vášeň, neprestať preukazovať náklonosť, neprestať preukazovať tú priázeň. Pozor na emavských učeníkov. Oni sami hovoria, snáď nám nehorelo srdce, keď hovoril s nami náš verný Ježiš. To znamená, že predtým ich srdce, čo nehorelo, bolo vychladnuté, to ich srdce žilo v takej krízi nevernosti v ich životoch. Neprestávajme aj my uskutočňovať napríklad záväzok, pretože láska je záväzkom, milovaný. Neprestávame, neprestávame taktiež hľadať riešenia, teda spôsoby vyjadrenia lásky, vernej lásky v našom živote. To je cesta, po ktorej nás. Ježiš kráčať, dnes kráčať. A to je tá cesta, na ktorú nás on nasmerováva. To je tá cesta, na ktorú nasmenovala opäť a znovu emavských učeníkov, keď im obraciali život na ruby a vrátili ich o 180 stupňov naspäť. Hop, poďme, obidvaja, šup ho, do Jeruzalema naspäť. Aby ste obidvaja kráčali, emavskí učeníci, cestou vernosti. Lebo Ježiš je Boh vernosti, aleluja. Boh je ve Boh vernosti, aleluja. Pripomeňme si list Hebrejom, 13. kapitola. Nikdy ťa nenechám, ani ťa neopustím. To ináč hovoril už Boh taktiež Abrahamovi, svojmu Milačíkovi vo viere. Nikdy ťa nenechám, nikdy ťa neopustím. To je charakteristika Božej vernosti. A Mojžišovi, veľkému velikánovi, sa zjavuje Boh a kričí pred ním, kričí, tak to hovorí Bože slovo, že Boh kričí, zvoláva svoje meno a hovorí svoje meno Mojžišovi a hovorí mu, ja som milostivý, láskavý Boh, zhovievavý, veľmi milosrdný a verný. Toto je to, čo bude kričať Boh po celý život do našich srdc. Že On je verný a že my sme tiež volaní byť verný tak, ako je verný On. To je teda tá, ten boj o našu vernosť v tomto čase a to je to, kde nás pán aj chce v tomto čase neustále nasmerovávať. Do vernosti, do toho pravého Jeruzalema. A zakončím to ešte týmto krásnym príbehom, kto by mne naozaj veľmi rezonuje v mojom srdci, aj to príbeh dvoch prorockých, alebo prorokov, ktorí boli priatelia. Bol to Eliáš a Elizeus. Blízky proroci, taktiež Koinonián, krstiteľ. Kto si spomína to Božie slovo z druhého, druhej knihy kráľov, druhej kapitoly, kde Eliášu sa chystá na odchod a kde je uchvátený do neba, a kde je pri ňom blízko Eliáš, uh, Elizeus. A je to krásny príbeh o týchto dvoch, dvoch priateľov. Je to príbeh týchto prorokov, ktorí, keď hovoríme príbeh prorokov, znamená, že to, čo oni teraz sa udeje v ich životoch, to, čo oni robia, to ich konanie, je veľmi dôležité. Je to niečo prorocké, čo, čo oni nesú aj v tej chvíli. Je to niečo podstatné, rozhodujúce, v každom povolaní a poslaní. To je ten príbeh Eliáša a Elizea. A ja vám poviem, že ten príbeh, si ho môžete prečítať aj doma alebo na modlitbách sa modliť s týmto slovom, je to príbeh o trojnásobnom potvrdení a vyhlásení vernosti. Trikrát, dokonca až, až, až vykričí Elizeus Eliášovi, nikdy ťa nechci odo mňa, aby som ťa opustil. Nikdy ťa neopustím, Eliáš. Tri razy zniejú tieto slova z úst uh, Elizea. Tie krásne slova. Nedávno skončila slávenie Veľkej noci. Tri razy Peter zapiera Ježiša. Tu nám máme tri razy Elizeus zvoláva tieto nádherné slova vernosti. Nikdy ťa nezanechám a nikdy ťa neopustím. Teda El Elizeus tri razy hovorí neprestanem ti preukazovať svoju náklonosť a priateľstvo Eliáš. Kdekoľvek pôjdeš, čokoľvek sa s tebou udeje, ja ti neprestanem preukazovať svoju priazeň. Eliáš hovorí, Elizeus hovorí, Eliáš, ničím sa nedám odradiť vo svojom povolaní. Ničím. Čokoľvek sa udeje, nič, nič a nikto ma neodradí od, svojho, od môjho povolania. Ďalej hovorí Elizeus Eliášovi, Eliáš, ja s tebou vytrvám až do konca. Až do konca budem pri tebe. To, sú, to je nádherný príbeh o vernosti. A ten príbeh ináč pokračuje tým, že oni si dvaja prechádzajú cez rôzne také mená, sú tam alebo skúšky, my to môžeme nazvať, ktoré sa skrývajú aj taktiež za tými menami. Napríklad Bože slovo nám hovorí, že oni boli najprv v Galgale, potom v Beteli, potom v Jerichu a potom, potom pri Jordáne. A to sú také štyri, tiež také krásne charakteristiky, ktoré nám ukazujú na, na také skúšky, kde môžeme my byť skúšaní vo vernosti. Galgala napríklad je to situácia, kde všetko je priemerné a kde sa všetko napríklad, alebo nič zdánlivo nehýbe. To je Galgala. Je všetko také všetné, priemerné. A vtedy si volaný k vernosti. Vtedy, keď sa zdánlivo nič nehýbe. Vtedy si volaný do vernosti. Áno, Betel je napríklad, je to miesto, kde je všetkého nadmieru. Áno, sú situácie, kde už máme toľko toho, že už nevieme, čo od radosti však. Ale aj v tejto situácii, aj vtedy nás Boh volá ako Elizea a Eliáša do vernosti. Jericho, vieme, že Jericho je napríklad miestom boja, bojovej atmosféry. Môže byť, že vo vašich mladších životoch sú boje, sú rôzne boje, v ktorých žijeme. A aj v nich sme volaní do vernosti. A Jordán? Jordán to je miesto, kde chýbajú city. To je miesto, kde už ani city nehrajú ani emócie. Jordán je totiž miesto rozhodnutia. Jordán je miestom, kde sa láme srdce človeka. Jordán je miestom krstu tam, kde sa mení, premenia človek. A to sú presne situácie, kde ani city, ani emócie nemusia hrať veľkú úlohu, aj v nich si volaný ako Elizeus vyjadriť tvoju vernosť. Takže milovaní, milé sestry, milí bratia, nenechajme si utiec to pomazanie, ktoré padlo na Elizea vďaka jeho vernosti. Pomazanie do služby novej evangelizácii vychádza práve z našej a tvojej mojej vernosti. Nenechajme sa ani v tomto čase uspať takým tým delírium delirium, delirium tohto sveta. Čo je tým delírium tohto sveta, ak nie nevernosť? Nevernosť je delírium, otravou tohto sveta, jedom tohto sveta v súčasnosti. Nestálosť vychladnutosť, ochabnutosť. To je jad tohto sveta. Nenechajme sa týmto opantať, ale počúvajme hlas pána, počúvajme jeho slovo. On rozohrieva naše srdcia dnes, ako srdcia emavských účeníkov. A v tomto čase práve aj tých emavských učeníci, verím, že sú ponúknutí práve aj, aj aj, církvi a nám, každému jednému z nás, pretože my očakávame zoslanie Ducha Svetého. My očakávame turíce opäť a znovu. A ja si dovolím povedať, že jedným z najlepších a najkračších znakov, verím aj v tomto čase, takých prorockých znakov by bolo, že by sme zažili turičnú skúsenosť tým, že každý jeden z nás bude opäť a znovu naštivený týmto ohňom turičným, ale akým ohňom? tým ohňom, ktorý v tej chvíli zakúsi dejmavskí učeníci. Ohňom vernosti. Verím, že to najlepšie vyniatie Ducha Svetého, kdekoľvek, v akejkoľvek situácii, či už u vás v rodinách, alebo aj v našich životných situáciách, v našich zasvetenom, zasvetenom živote, v cirkvi a kdekoľvek, aby Duch svätý, tá najlepšia skúsenosť bude, keď Duch Svetý príjem ako s skúsenosť skúsenosťou, ako Duch vernosti. A to potrebujeme všetci. Byť naštívený vernosťou a vrátiť sa na cestu vernosti, vernej lásky, ohnivé lásky. Nezanedbať dar, ktorý je v nás, neprestaň, neprestať, nezanechať, neopustiť. To je to, k čomu boli navrátení emavskí učeníci k zmrtvým starým Kristom. To je to, k čomu si volaný aj ty a ja dnes um, prijať od pána, prosiť od Ježiša a otvoriť sa naozaj na nové vyliatie Ducha Svetého. Pretože ty a ja, my máme byť znakom obratenia a vernosti nášmu pánovi. Amen.